Už tradične po 2 rokoch mesto Michalovce zorganizovalo futbalový turnaj partnerských miest. Jeho dejiskom bola opäť telocvičňa 7. základnej školy. Podujatie otvoril primátor William Zahorčák. Zúčastnilo sa na ňom 6 tímov. Ich dresy obliekli zamestnanci samospráv a inštitúcií, ktoré sú v ich zriadovateľskej pôsobnosti. Účastníci boli najprv rozdelení do 2 základných skupín. S našou kamerou sme boli aj na úvodnom zápase. Liptovský Mikuláš vo svetlých rozlišovačkách prevýšil súpera z Poľskej Jaroslavy, zvíťazil 3-0. V ďalšom súboji dominoval Užhorod. Český Vyškov v modrých dresoch zdolal vysoko 9-1. Mužstvo z Liptovského Mikuláša bolo na turnaji po prvýkrát. Nie sa však čo čudovať, pretože partnerským mestom Michaloviec sa centrum Liptova stalo iba v tomto roku. Sme radi, že sme boli pozvaní, lebo vieme, že mesto Michalovce dokážu takúto akciu pripraviť veľmi zodpovedne. Samozrejme sem prišli, aby sme boli úspešní. Najradšej by sme boli, keď sme boli prví, ale myslím, že to není účel toho, ale účel toho je, aby sme sa s jednotlivými partnermi porozprávali o ich práci, o voľnom čase a o podobných veciach. V podobnom duchu pokračoval aj zástupca domáceho tímu. Veľmi príjemná atmosféra, to tak športové, ako aj spoločenské časti. Ja som sa zúčastnil doteraz všetkých ročníkov a skutočne odchádzali sme s čo najlepšími dojmami. A myslím, že je to ideálna forma na rozvíjanie a upevňovanie vzťahov medzi družobnými mestami, lebo všetky tieto mesta kladú veľký dôraz na rozvoj športu. K stabilným účastníkom patrí aj Užhorod, čo v žiadnom prípade nie je dielom náhody. Veľmi sme radi, že sme tu v Michalovcach. Dnes môžeme ukázať náš futbalový tím našeho mestského úradu. Poslanci a pracovníky mestského úradu dnes budú baviť. Je veľmi dlhoročná spolupráca, máme veľa zmluv o spolupráce, máme spoločné projekty v cezhraničnej spolupráce, turizme a iných veciach a pokračuje tá spolupráca dobre. Jedinou ženskou účastníčkou bola Pavlína Dobešová z Vyškova, to jej však vôbec neprekážalo. Nejsem tady poprvé, takže to pro mňa nebude až tak hrozné. Samozrejme, hlavným úkolem je prežiť a nezranit se. Hlavním úkolem je zúčastnit se. Velmi rádi jezdíme na tento turnaj a máme Michalovce velmi rádi. Domáce Michalovce obhájili prvenstvo z predošlého ročníka, tak v základnej skupine ako aj vo finále nenašli premožiteľa. Druhé miesto obsadil maďarský Šátroja Ujhej pred Užhorodom a Liptovským Mikulášom. Piata priečka patrila Vyškovu, šieste skončilo družstvo z Jaroslavy. Ocenení boli aj jednotlivci. Za najlepšieho hráča bol vyhlásený Petr Zapletal z Vyškova, najlepším brankárom sa stal Ján Drgoň z Liptovského Mikuláša. Zaujímavá situácia nastala pri strelcoch. Až traja hráči Užhorodu dali zhodne po 4 góly, preto o najlepšom kanonierovi turnaja rozhodol až penaltový rozstrel. Najviac sa darilo Oleksandrovi Jakimecovi, ktorý bol napokon vyhlásený za najlepšieho strelca. Michalovce sú jediným spomedzi partnerských miest, ktoré organizujú takýto futbalový turnaj. Jeho ďalší ročník by sa mal uskutočniť o 2 roky.